U hotelu Galeria u Subotici 5. i 6. marca otrimána schádzka koordinácií nacionálnych sovítoch nacionálnych menšinoch u Serbii, ktorú organizoval Nacionálny sovít maďarský. Perší deň boli otrimaní robotní po grúpoch, u ktorých účastovali i predstaviteľe Nacionálneho sovítu Rusnácoch, predsedateľ Borislav Sakač i predsedateľ vyveršného odboru Željko Kovač. Sama robota tých robotných celoch, robotných grupoch bola konstruktívna. O každom slučaju na tej robotnej grupy za obrazovanie sme boli poinformovaní, co še momentálno zbúlo praktično včera, odnosno 4. marca, bo bola schádzka u ministerstvu prosvity, kde je prinešený odrezený mír i procedúry, ktoré ja verím, že budú detaľnejšie už povedzené na druhých mestoch. Ešte Dakuša u svoji strategija o kulturi, razvoju kulturi u Republike Srbije, gde je zauvaženo že to što dotika nacionalnih menšina uopšte u tej strategiji nije zastupeni. Najbaže se odnosi na srpsku kulturu, na kulturu Srba u dijaspori, na Kosovo i Metohiji, a nacionalni menšini ani nije spomenuti. Nažalj, već i času nije zohljadno, že strategija prešla už i na vladi i teritorijalnu skupštinu, takže tu budeme uskraceni za jednu čas. Druhý deň otrimána poriadna schádzka koordinácií a jedna zo stočkoch dňového šoru bola vyberanie nového rukovodstva. Na javnom hlasaniu zo zväčšinu hlasoch odlučené, že šlidujúci 12 mešaci zo koordináciu bude predšedať bolhársky nacionálny sovit a funkciu zameníka bude mať makedónsky sovit.